Milí žiaci, dovolte mi, aby som na úvod privítala na našom poslednom školskom dni pani starostku obce, pani Violu Takáčovú. Vážená pani riaditeľka, páni učitelia a ostatní pracovníci školské. Koniec školského roka je významná udalosť. Patrik Halás za reprezentáciu školy v matematických súťažiach a výborný prospech. Počtom bodov 52 medzitriednej súťaži, kde ste súťažili vo rozličných kategóriách a v rozličných odboroch, tak prvé miesto získali štvrtáci. Blahoželám. Aby dobre študovali ďalej. Nina Šliagerová, Lenka Holičová, Natália Naďová, Kamila Kolvactová, Samo Sikhar, Zita Škaláková, Dano Urbaník, David Urbaník, Zapiečanej Moutne, to zle nech vás odchádza a naozaj to som vám aj zvolala. Nech sa vám splnia všetky sny a každého si osobne chcem vyobímať. Mene svojom a mene mojich žiakov, lebo teda ja vás poznám rodičom, ale aby ste mali nielen krásne prázdniny, ale aj krásny život na stredných školách a celý život nech vás prevádza pokoj a láska. Ďakujem. Trošku som doradca, pretože sa lúčim s úžasnými ľuďmi, s kamarátmi, s šikovnými žiakmi a ja pevne verím, že to, čo sme vám dali, nielen tie vedomosti, ale kus zo seba, tej lásky, toho priateľstva, že pôjde s vami aj ďalej a že trošku si na nás spomeniete. Takže poznáte ma len krátko, stručne, matematicky. Nech sa vám darí a príďte sa niekedy pochváliť. A tým viacerým chýbajúcim na lásky slovom. No čo, spokojnosť s vysvedčením? Ešte raz vám všetko blahoželám. Ste nazbierali najviac bodov, čiže skutočne ste boli aktívni a získali ste prvé miesto na škole.